Pomahajbo! Je tu opäť Karči. A Lajči. Chceli by ste mať na Silvestra poriadnu zábavu a urobiť rozruch? Veru, to by som chcel. Naposledy som urobil rozruch na základnej škole, keď som v Fudrochovej z metrovej vzdialenosti strelil do čela vzduchovkou. To bola legrácia. Chceli by ste zostrojiť takú petardu, ktorú ešte nikto v okolí nemal? Veru? Karol! Áno, Marika? Vynes smeť! Marika, ako náhle budeme mať čas, tak tento problém vyrieším. Už aj hneď teraz! Áno, Lajči, takú petardu by som strašne chcel. Tak ja ti takú petardu, Karči, zostrojím. Uvidíte už o chvíľu. A ja idem vyniesť tie smeti. Pomahajbo! Ideme zostrojiť petardu. Čo k tomu potrebujeme? Budík? Karči! Áno, Marika? Ešte ma treba kompletne povysávať pivnicu. Isté, Marika. Budík, dráty a dozu s pušným prachom. Lajči, všetko to tu mám. Tatarada. Ty si ale šikovný, Karči. Takže, postup je veľmi jednoduchý. Komfortným spôsobom prepojíme dráty s dozou pušným prachom a budík. A to je všetko? Nie! Ešte treba vyvešať prádlo. Spodné. Isté, Marika. A pritom také jednoduché. Uvidíte už o chvíľu. Komfortným spôsobom sme prepojili dráty s budíkom a dozou pušného prachu. Karči, teraz nastav čas výbuchu. Je presne o 2 minúty 12, nadstav to na 12. Tak. Nebezpečnú bombu odložíme do bezpečnej vzdialenosti. Karči. Áno, Lajči? Počuješ ten tykot? Áno, Lajči, počujem. Mal by si vymeniť baterku v hodinkách. Vtedy tak nahlas týkajú, keď je slabá baterka. Ja ale nemám hodinky, Lajči. Prepáč, Lajči. Nevadí. Lajči, ale zase má to výhodu, pretože už mi nikdy nebude tyranizovať život Marika. Karči! Nemyslí si, že keď si mŕtvý, nebudeš makať. Treba vyčistiť komín. Prepáč, Lajči. Pápa. Nevadí. Na budúce si neukážeme nič, pretože som mŕtvý. Dobrý deň. Čo chceš? Nič, ja len prechádzam z iného skeču. Prestaň ma ohrozovať tými rukami, lebo ti takú jednu fláknem! Čo si myslíš, že sme na stanici? No Veru, ako sa správate, by som to bol aj teda povedal, Veru. Ja som ťa varoval! Pán hlavný! Pán hlavný! Čo chceš? Pozrite sa mi do polievky. Čo mám? Pozrieť sa mi do polievky. A čo ako, ty pablb? Vy akože nevidíte nič, nie? Nevidíte? Vy nevidíte tú muchu? Čo poviete na muchu v mojej polievke? Nič. Nič? Na čo by som jej niečo hovoril? Aj tak by mi nerozumela! Ty pablb!